Aby sme sa stali úspešne mentorom v rámci iniciatívy Najlepší nápad, prvý krok, ktorý musíme spraviť, je zaregistrovať sa ako mentor, a to v IT inkubátore, ktorý sa nachádza na internetovej stránke h2o.unit2010.sk. Vyberieme zelenú časť Camp a v rámci toho Mentors Corner. Na čítanej stránke naľavo dole volíme možnosť Chcem sa stať mentorom. Tu sa nám zobrazil jednoduchý formulár, ktorý je potrebné celý vyplniť, aby sme sa mohli stať mentorom. Je potrebné vyplniť všetky položky, inak nás systém nepustí ďalej. Ako prvé si tam volíte prihlasovacie meno, ktoré bude v budúcnosti slúžiť ako váš login. Heslo, ktoré si zvolíte, musíte zadať dvakrát rovnaké. Ďalej volíte krstné meno a priezvisko. Následne vyplňame nick, to je meno, pod akým budeme vystupovať v Mentors module. Môžeme vybrať tiež fotku, ktorú vyberieme zo súboru na disku. Dáme ju uložiť. A predtým, ako sa nám tam vloží, máme možnosť ju ešte orezať. Upravíme a uložíme. Fotka sa nám hneď zjaví. Postupujeme ďalej, vyplňame kontaktný e-mail, následne pozíciu v organizácii. Prichádzame na dve polia, ktoré sú vyplňané voliteľne. Prvá z nich je oblasť, ktorých viete poskytnúť konzultácie, alebo inak povedané oblasť, v ktorej sa cítite doma a v ktorej ste schopní poradiť študentom. Ďalej si vyberieme nejaké základné kritériá pre študenta, ktorému chcete byť mentorom. Takto jednoducho vytvoríte nejaký jednoduchý filter, aby si študenti vedeli prečítať, o akých študentov máte záujem. Ja volím študenta aktívneho a podnikavého. Ďalej vyberám možnosť, či chcem byť mentorom pre celý portál. Je to predefinované áno. V tomto prípade má ale prístup osloviť ma ktokoľvek, kto je zahlásený v tomto portáli v IT inkubátore. Ak volím nie, môžem si neskôr vybrať zadania, projekty, pre ktoré chcem byť mentorom. To znamená, že majú prístup ku mne alebo majú možnosť ma vidieť ako mentora len študenti, ktorí sú potvrdení a schválení pod tým, ktorým projektom. Vyberám si časový fond v hodinách, koľko hodín mesačne mám k dispozícii venovať študentom. Následne si zvolím typ komunikácie, vyberiem si z možností, ja volím Skype. Môžem si pridať samozrejme aj ďalší spôsob komunikácie. Vyberiem si tiež e-mail. Takto si môžete tých spôsobov komunikácie nadefinovať viacej. Záleží na vás, ktorému dáte svoje preferencie. Tieto kontakty samozrejme nebudú zobrazované každému študentovi. A tieto kontakty budú zobrazené len študentovi, ktorého potvrdíte, ktorému teda budete mentorom. Následne vyberieme kapacitu študentov. Ja zvolím kapacitu 3 študentov, každému venujem po 1 hodine z toho môjho časového fondu 3 hodiny. Posledný krok, zaregistrujem sa ako mentor. V prípade, že je registrácia úspešná, portál ma o tom upovedomí, zároveň ma hneď prihlási ako mentora a pokračujem ďalej. Vstupujem do časti Najlepší nápad zadania. Tu si môžem zvoliť zadania, pre ktoré chcem byť mentorom. Ja si vyberám zadanie od západoslovenskej energetiky. Prejdem úplne na spodok zadania a tam vidím možnosť Chcem sa stať mentorom. Ako náhle potvrdím túto možnosť, bude odoslaný e-mail administrátorovi tohto zadania a v prípade, že ma tento potvrdí, budem môcť byť mentorom tohto zadania.
Neskôr sa budem môcť vrácať na tento IT inkubátor do Mentors modulu a pozrieť si cez ponuku Mentor zoznam študentov, ktorí študenti ma oslovili, ktorých som ja schválil a ktorých som ja odmietol. Tá tabulka je momentálne prázdna, ako náhle sa tam ale zjavíte ako mentor a budete ako keby na trhu mentorov a budú vás môcť študenti osloviť. K tejto tabulke sa dostanem tiež cez Camp Mentors Corner, kde ju môžete vidieť v zelenej farbe, prípadne cez žltú časť najlepší nápad, zadania a v ľavej časti mentor zoznam študentov. Dôležitá informácia ešte ohľadom registrácie. Ako náhle použite jednu e-mailovú adresu na registráciu ako mentor, nemôžete túto e-mailovú adresu použiť neskôr pri registrácii ako zadávateľ zadania, prípadne ako užívateľ tohto portálu. Po skončení práce s portálom sa jednoducho odhlásite a zavriete okno.